By som prehral, alebo čo? A nevidíš, že oni? No neplatí, chodte, dajte mi silnejšie od cenu. Čo na schvál mi dáte slabého, aby som ja prehrával, taký na. Ticho. Na hlavu. Vyhodí ma na ulicu. Nevidíme nič. Aby sme nabehli 30 sekúnd posledných, máme do trojnásobku. Poďme prestrelme to teraz im ukážeme, že to vieme. Máme zadarmo trojnásobok, 18 sekúnd. Poďme. 24 bodov, 24 coinov, či ako to je, nechápem. Ale už chápem to, že budeme mať trojnásobok za 8, 7... Akrim. Díky, slnečko. Dali ste dole všetci, ste ťukali ako blázdi. Počuj. Trikrát Galaxiu nám nezarátalo. Socky, choďte plniť. Ja? Nie jedna. Dobre. Poď už, premiér. Poď do toho. Pán premiér. Pán premiér. Orangutan urobí. Čo? Toto. Stav to dozadu. Nie, postaví sa na chladničku a urobí salto. Dáme im, ukážeme im. Počuješ, Ritter, on si verí s tebou. On? Hej, on chce byť s tebou, on dotiahne, on má veľa ľudí. Jak je možné, že ti nevidíš pýtať sa tenko? No poď, bude so mnou. No. To bude ban, dostaneme všetci. Pôjdeš tam a normálne mu vylížeš ucho. Nie, obleješ ho vodou, deci vody. Nie. Áno, poď. Hej. Vydávate mu. A strčím jej jazyk do nosa. Dobre. Kokot. Poďme ľudia, poďme. To A Imo, hej, teplá zmrzlina, pôjde za spolubývajúcim a zobudí ho. Dobre. Dobre. Bože, Magori, vyjebaný Magori, more toto. Tak toto bude pecka, ľudia. Ak chcete, Ritter, ak chceš, tak môj brat mi dá riadne za ucho. No poďme ľudia, vidíte, hráme, my sme na nervy, nemá šancu. Ja chcem vidieť TikTok Universe ľudia, poďme, Danny, poďme, ja verím to, 2900 ľudia, poďme, prestrelme to ľudia, nenecháte nás prehrať. Ja chcem dostať TikTok Universe a spravím salto.